Zbytočne by ste čakali od opozície nejaké normálne riešenia. Vlastne áno, pokiaľ je v opozícii normálna strana, tak to funguje. Dnes žiaľ v opozícii máme iba aktivistov z mimovládok a tak to vyzerá. Žiaden progres smerom dopredu, ale opakovanie toho istého, čo nám roky dozadu ponúkal Igor Matovič. Tie isté témy, ten istý vyník. Nič iné nepočúvame ako kradnutie právneho štátu. Mafia si rozdáva peniaze, rodinkárstvo všade kam sa pozriete, žiadne sociálne istoty, ničenie slovenskej kultúry a aby sme nezabudli aj kradnutie slovenských národných parkov. A dalo by sa pokračovať. Každý deň možno obdeň menia tieto témy ako keď máte gramofón a k dispozícii len pár platní. Ich politika je čisto o zastrašovaní ľudí katastrofálnymi scenármi, ktoré postihnú Slovensko pokiaľ sa to alebo ono nezmení. Človek by si myslel, že keď to tak dobre vedia, majú asi vešteckú guľu. Táto opozícia nie je riešením, ale súčasťou problému. Na niektoré kroky vládnej koalície sa pozerá naozaj zle. Príliš rýchlo ju ovládla arogancia moci s papalážskými maniermi, príliš skoro zabudli na sľuby voličom a príliš ľahko si osvojili extrémne konfrontačný štýl, ktorý nikomu a ničonu nepomáha. Niekedy mám pocit, ako by pocenili ľudí a zle pochopili ich odkaz. Veľké množstvo voličov im nedalo dôveru preto, ako sa správali, ale napriek tomu, ako sa správali. Viedol ich strach a odhodlanie zastaviť Matovičovsko nadeuskú hrôzovládu. Preto smer volili aj takí, ktorí by mu za iných okolností v živote neodovzdali hlas. To, čo im odkázali svojou voľbou, nebolo, že my vám veríme, že vaši ľudia nikdy nekradli, nekorumpovali a samozrejme všetci boli politickými väzňami. Nie, nemýlte sa. Voliči nedali týmto stranám Biankošek, ale poslednú šancu. Namiesto toho vidia, že nič staré nezabudli, nič nové sa nenaučili. Napiek tomu to, čo ponúka súčasná opozícia, považujem ešte stále za väčšiu hrozbu pre Slovensko. Preháňanie, zastrašovanie, hysterické až paranoidné hodnotenie situácie nie že znemožňuje konštruktívnu politickú diskusiu, ale stavia medzi skupinami obyvateľstva neprekonateľné múry. To sú nebezpečnejšie trendy, ako väčšina ľudí dokáže zhodnotiť. Novinár Arpád Šoltés, ktorý z Babelo ušiel zo Slovenska, aby sa vyhol trestnému stíhaniu. Počas Matovičovej vlády napríklad verejne vyzýval na linčovanie mojej osoby sa dnes z Prahy hrá na exilového disidenta a pokračuje v šírení bezočivých lží, ktoré v niektorých prípadoch prerastajú až do podnecovania násilia. Šoltés napríklad v Deníku sme vyzýval na ilegálny odboj proti zločineckému štátu, pričom varuje, že tento boj už nebude môcť byť nenásilný ako v roku 1989. Buď budeme bojovať, alebo je po nás. Burcuje a nabáda na porušovanie zákonov, ktoré označil za otázku ľudskej slušnosti. Žiaľ Šoltésové výkriky nie sú ojedinelými prejavmi psychopata. Podobne sa správa aj časť umelcov, ktorí tvrdia, že bojujú proti neslobode a cenzúre. Mohli by sme diskutovať o nekompetentnosti súčasného vedenia ministerstva kultúry a v mnohom by sme našli spoločnú reč. Ale cenzúra. Pýtal som sa niekoľkých herečiek. Zrušili vám nejaké predstavenie. Zakázali niekomu z vás hrať. Vyhodili z nejakej hry repliku. Alebo dokonca celú scénu. Nie taká aká cenzúra. Rozumiete vôbec tomu pojmu? Čím vás uberá obyčajné administratívne rozhodnutie o odvolaní riaditeľa o slobodu? Ide vám naozaj o divadlo alebo ho len zneužívate na politické ciele? A aby toho nebolo málo, šéf prepitujem demokratov Jaronať Breše niečo o potrebe zvrnutia demokratickej vlády a predseda Slobody a Solidarity Branislav Gréling vytrvalo blúzni, že je tu diktatúra a Fico je tyran. Varujem pred takýmito prejavmi neustále, no dnes o to dôraznejšie. Takéto extrémne vyhrocovanie konfliktu nemá iné vyústenie ako občianská vojna. Kam to chcete, páni, dotiahnuť a kde sa začína vaša zodpovednosť? Aj preto si vážim, že Richard Sulík pri svojom odchode z parlamentu povedal vetu, pri ktorej sa jeho kolegovia nervózne zamrvili. Slovensko je demokratická krajina. Možno pochybovať, či je to z prísne politologického hľadiska skutočne tak, keď podstatu moci netvoria zvolení zástupcovia ľudu, ale nevolené štruktúry oligarchie, ale je dôležité povedať, že z formálneho hľadiska sme stále parlamentnou demokraciou a žiadnou diktatúrou. Budete sa čudovať, ale tento triezvy hlas Richarda Sulíka mi bude chýbať. Málo kedy sme spolu súhlasili, ale vždy sme sa rešpektovali. Občas sme sa stretávali pri obede, pre ľudí s konšpiračnými sklonmi radšej do Pozývali ma na obed mnohí politickí lídry, vlastne s výnimkou Roberta Fica takmer všetci od Bélu Bugára až po Andreja Danka, diplomati, biznismeni, bankári. Je to úplne bežná prax znechať sa zorientovať a získavať informácie od ľudí s určitým spoločenským vplyvom, ale stretnutia s ním mi utkveli v pamäti najviac. Richardovi Sulíkovi totiž až komicky záležalo na tom, aby som si o ňom nemyslel to, čo si o ňom myslím. A tak na stretnutie zo so mnou nosil taký hrubý fascikel, kde mal vypísané a počiarknuté všetko, čo som o ňom kedy napísal alebo povedal a snažil sa mi vysvetliť, že to všetko bolo inak. Málo kedy ma presvedčil, ale tá horlivosť, ako mu na tom záležalo, bola sympatická až milá. Teraz už môžem prezradiť, že Richard Sulík ma pozval na obed aj krátko po atentáte na premiéra. Tentoraz nie do reštaurácie, ale do svojho slávneho bytu. Je naozaj slávny, lebo keď som pristavil na ulici nejakého mladého človeka, aby som sa spýtal na cestu, sotva som otvoril ústa, povedal. Hľadáte byt pána Sulíka? Býva tamto. Richard Sulík potvrdil povesť skvelého kuchára, ale pre gastronomické zážitky sme sa nestretli. Navrhol mi, aby ľudia z rôznych častí politického spektra hľadali cestu k politickému a spoločenskému zmieru. Takáto myšlienka mi bola vždy blízka, menej už konkrétny návrh, ktorý mi predniesol a ktorý som považoval za utopický až naivný ale chcem aj na tomto mieste potvrdiť, že Richard Sulík mal ako mierny a triezvo uvažujúci človek na celospoločenskom zmierení úprimný záujem. To sa nedá povedať politikovi s takou antisociálnou poruchou osobnosti a SPD, akým je Jaronat. Ľudia za SPD sústavne porušujú pravidlá, nerešpektujú sociálne normy, správajú sa agresívne a impulzívne, necítia vinu za škody, ktoré spôsobujú iným, používajú manipuláciu, klamstvá a chýba im empatia. Odliadnúc od všetkých jeho kaos už len tým, že na palubu demokratov prijal jedného z najväčších pacientov slovenského parlamentarizmu Ľubomíra Galka, iba potvrdil, že nie je ničím iným ako vylepšenou verziou lode bláznou, že je pokračovaním matovičovskej politiky inými prostriedkami, ktorá do nášho verejného života priniesla iba rozvrat, chaos a nenávisť. A v neposlednom rade. Uvedomte si, ktože to najviac vykrikuje, že táto vláda likviduje slobodu, demokraciu a zavádza normalizáciu. No presne tí, ktorí to robili. My sme to pocítili na vlastnej koži. Vo februári 2023 vznikla na podnet Slovenského centra PEN petícia proti svojvoľnému zasahovaniu štátnych inštitúcií do slobody slova. Podpísalo ju vyše tisíc špičkových umelcov, medzi nimi dnes už zosnulý spisovateľ Anton Hikiš, výtvarník Ivan Popovič, spisovateľka a profesorka filozofie Etela Farkašová, básnik Milan Richter, ale aj humorista Milan Markovič a mnohí ďalší. Zvláštne, že medzi nimi nebol nikto zo súčasných aktivistov na námestiach, hoci práve vtedy išlo o všetko, Vtedy bolo treba prejaviť odvahu, keď zakazovali médiá a kritickým intelektuálom sa vyhrážali väzením. Nie je to tak dávno, čo naď s aroganciou sebe vlastnou vyhlásil, že keby sme ich, rozumej nás, všetkých pozatvárali, dnes sme mohli ešte vládnuť. O toto ide. Progresívne Slovensko sa pri poukazovaní na zločiny Matovičovsko-Hegerovskej vlády vykrúca, že ono vtedy nevládlo, ale mentálne s nimi súznelo a nikdy sa nepostavilo proti týmto praktikám ani proti praktikám ich chránenky Zuzany Čaputovej. Mimochodom, koľký z vás jej naleteli, že si pripomínala 80. výročie Slovenského národného povstania skromnúčko pri pomníku Partizána na Podbanskom? tak vedzte, že si v skutočnosti užívala s frajerom na jachte v Chorvátsku. Pani ex-prezidentke treba pripomenúť, že sa jej neskladáme na doživotnú rentu 4076 eur mesačne ako vreckové na luxusné dovolenky, ale že všetok ten komfort má aj na reprezentačné účely. A že keď sa môže dostaviť na oslavy najvýznamnejšieho štátneho sviatku v extrémnych horúčavách aj vyše 90, Ročný Rudolf Schuster so zmyslom pre štátnickú povinnosť mala by sa tam unúvať aj zdravá žena v zrelom veku. Tak ako tí veteráni tam neboli kvôli Ficovi, tak aj ona je povinná prekonať osobné animozity a nevyberať si len stretnutia, kde si môže nakrúcať videjká, ako ju milujú. Hamba Zuzana Čaputová pretvárka Falož a Hamba Takže nie, súčasnú vládnu koalíciu nemôže ohroziť takáto opozícia. Šimečkovo blúznenie, že odoberie voličov hlasu, je iba jeho mokrým snom. Fico sa môže poraziť iba sám. Tým, že svojich voličov natoľko znechutí, že zostanú doma. Oni síce Šimečku, Trubana, Matoviča, Pročka, Cigánikovú, Nadia, Galka, ani Mikloška voliť nepôjdu. Ale vládne strany sa strašne mýlia, ak si myslia, že pri takom výkone, aký predvádzajú, si udržia voličov. Už nie len ja, ale aj zahraničné médiá s uznaním kvitujú, že Kaliňáková zbrojárska politika sa nelíši od naďovej. Veľvyslanec USA si spoluprácu s ním otvorene pochvaľuje. To robia Američania vždy, keď ukazujú prstom na nástupcu a miesto držiteľa provincie impéria, ktorého si vybrali. A keby ma chválila Monika Tódová tak ako je ona načená z ministra obrany, zamyslel by som sa, čo robím zle. Namiesto toho však Robert Fico pred troma dňami podporil polmiliardový vojenský obchod Roberta Kaliňáka s Izraelom podozrivým spáchania genocídy. Nie je dôležité, že ministra obrany v tomto nemorálnom biznise podporuje aj progresívne Slovensko, ktoré ponižujúco umlčalo svojich mládežníkov. Ide práve o to, že tento obchod podporil ten Robert Fico, ktorý sa ešte donedávna hdil výrokom, že dá radšej na mlieko ako na zbrane. Hoci odvtedy vždy, keď si mohol vybrať, vybral si zbrane. A keď sa na druhý deň niekto premiéra na tlačovej konferencii opýtal, čo urobí s drahými potravinami, vybuchol, že to by musel znížiť DPH a to by stálo 500 miliónov, že odkiaľ ich má vziať. Nuž, milý Robert, presne odtiaľ to pamätáš sa. Pred voľbami si hovoril to isté, čo ja, lebo všetko je to o prioritách. Buď si vyberieš to mlieko alebo zbrane. V politike oklameš raz, nič sa nedeje, oklameš dvakrát. Odpustíme ti, ale oklameš stokrát a už sa v nej môžeš spoľahnúť len na tých, ktorým je jedno, čo si zač, aj keď sa iní varovali. Parafrázujúc klasickú filmovú hlášku, to nedeláš dobre s tou sírkou, Robert. Tento text zakončím symbolikou. Pred chvíľou som telefonoval s jedným z našich lepších prezidentov Rudolfom Schusterom. Opakovať, že obdivujem jeho nevyčerpateľnú energiu, by bolo nosením dreva do lesa. Aj včera ho dal odo mňa pozdravovať brazílsky veľvyslanec na Slovensku Gabriel Bov Moreira, ktorý mu nedávno odovzdával brazílske štátne vyznamenanie a taktiež bol uveličený, koľko je v ňom života. Ale k veci. Rudolf Schuster ako politický matador nedávno napomínal naše politické špičky, že takéto správanie za desaťročia svojho verejného pôsobenia ešte nevidel a má z neho obavy. A hoci to nepovedal nahlas, súhlasí so mnou, že to môže prerásť do občianskej vojny. Isté nemá nejaké ilúzie o opozícii a ani sa netají tým, že volil za prezidenta Petra Pellegriniho. Ale ako prízvukuje, vždy je to vláda, ktorá má povinnosť byť veľkorysejšia a ktorá by mala udávať takt spoločenskej diskusii. Stále na takú vládu čakám.